Máš Georgia? Tak si už len pár klikov od investovania. Ukážem ti, ako začať. Otvor Georgia a v spodnej lište klikni na Invest. Ak si ešte neinvestoval, prvým krokom je založenie portfólia. Vybrať si môžeš z investičných programov Standard, Explore alebo Trade. Potom si zvolíš, ako chceš začať. Na výber máš investičného sprievodcu, investície na mieru alebo vyhľadať a kúpiť. Poďme si ich stručne prejsť. Investičný sprievodca ti pomôže zorientovať sa a vybrať investície podľa toho, čo je pre teba dôležité. Na základe tvojich preferencií ti ponúkne konkrétne fondy, ETF, akcie alebo dlhopisy. Ak chceš poradiť ešte viac, klikni na investície na mieru a využi osobné investičné poradenstvo. V krátkom dotazníku vyklikáš, koľko chceš investovať a aké máš skúsenosti s cennými papiermi. Zodpovieš tiež, na aké dlhé obdobie plánuješ investovať, aký je cieľ tvojej investície, aké máš očakávania, či aký je tvoj vzťah k riziku. A tvoj investičný profil je hotový. Na základe odpovedí ti George ponúkne vhodné investície. Vyberieš si fond alebo ETF, nastavíš sumu a deň investovania. Skontroluješ, podpíšeš a tvoje pravidelné investovanie je nastavené. Ak presne vieš, čo chceš, klikni rovno na vyhľadať a kúpiť. Na výber máš viac ako 1000 investičných príležitostí. Od fondov, akcií a dlhopisov až po ETF či krypto ETP. Vyberieš si produkt, nastavíš počet kusov a potvrdíš nákup. Ak začínaš, najjednoduchšie je nastaviť si pravidelné investovanie. Investovať môžeš už od 20 eur mesačne. Pri pravidelnom investovaní nie je rozhodujúce, či sú trhy práve hore alebo dole. Investuješ priebežne, čím si rozkladáš nákupy v čase a nemusíš odhadovať správny čas na investovanie. A hotovo. Už len sleduješ, ako sa tvojim investíciám darí. Tvoj prvý krok k investovaniu s Georgeom je na pár klikov. Skús to!